Sveté Evangelium. Pokoj všetky i tvojmu duchu. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva tebe, Pane, sláva tebe. Vnímajme. Pán povedal Židom, ktorí mu uverili: ak ostanete v mojom slove, budete naozaj mojimi učeníkmi, poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Odpovedali mu: sme Abrahamovo potomstvo a nikdy sme nikomu neotročili. Akože hovoríš, budete slobodní? Ježiš im povedal: veru, veru, hovorím vám, každý, kto pácha hriech, je otrok. A otrok neostáva v dome navždy, navždy ostáva syn. Až keď vás syn vyslobodí, budete naozaj slobodní. Viem, že ste Abrahamovo potomstvo, ale chcete ma zabiť, lebo sa moje slovo vo vás neujíma. Ja hovorím o tom, čo som videl u môjho otca. Aj vy robíte to, čo ste videli u vášho otca. Odpovedali mu: našim otcom je Abraham. Ježiš im povedal: keby ste boli Abrahamovými deťmi, robili by ste skutky Abrahamove. No vy ma teraz chcete zabiť, človeka, ktorý vám povedal pravdu, čo som počul od Boha. To Abraham nerobil. Vy robíte skutky svojho otca. Povedali mu: my sme sa nenarodili zo smilstva. Máme len jedného otca, Boha. Ježiš im odvetil: keby bol vašim otcom Boh, milovali by ste ma, lebo ja som z Boha vyšiel a od Neho prichádzam. Sláva tebe, Pane, sláva tebe. Vladyka Milan, drahí duchovní otcovia, reholné sestry, milí bratia a sestry, zvlášť milí mladí priatelia, ktorých táto Fatimská sobota je púťou. Opäť sa tu stretávame v tomto našom krásnom prostredí aj v krásny deň, ktorý nám dnes Božia milosť dožičila. Keď si pamätá staršia generácia, moja generácia, povedzme, aká bola československá prezidentská zástava. Vieme, že štvorcová, bol v nej štátny znak, ktorý sa vyvíjal a bol v nej nápis Pravda víťazí. Potom v roku 1992, aby teda nebol v češtine, tak v rámci federácie bol ten nápis daný do latinčiny Veritas vincit. A vlastne toto heslo bolo také heslo, ktoré je obľúbené, pretože sa odohráva v mnohých iných rovinách a vyskytuje sa. A sú to základné heslá. Pravda. Rovnako aj sloboda. Keď už spomíname zástavy, tak v týchto časoch sa viaže aj Kokočovská ikona s rodinou Rákociovcov. Pred 300 a niečo viac rokmi išli aj naši ľudia z týchto dedín za Rákocím pod zástavou Pro Patria et Libertate, za vlast a za slobodu. A tak vidíme, že slova pravda a slovo sloboda sú veľmi často skloňovanými a používanými slovami. Sú to slova dôležité a pritom aj častokrát zneužívané. Tiež moja staršia generácia, pamätáme si časopis Pravda, ktorý bol prakticky jediným časopisom. Ako sme ho čítavali? No vždy od zadnej strany. Pretože tam boli pravdivé správy, to boli športové výsledky. Asi to bolo jediné, čo sme verili, že v tomto časopise zodpovedá pravde, hoci aj tie mohli byť niekedy skreslené, ako keď sa hovorilo, že
medzi sovietským a americkým športovcom, keď bežali preteky, tak sovietský mal krásne druhé miesto a Američan bol predposledný, pretože boli len dvaja. Ale dobre, nikto sa netváril, že takejto pravde verí. Spievali sme ako detičky, iskierky a pionieri, my sme deti slobodného kraja pod červenou hviezdou zrodené, kto si to ešte pamätá. A tiež sme to spievali a o tej slobode a vedeli sme, že to nie je celkom tak, že to nie je pravda. A tak moja generácia sme boli skeptickí k slovám aj pravda, aj sloboda. A našťastie máme mladú generáciu, ktorá už nespomína na tieto slova s takýmto psychologickým filtrom, ako má moja generácia, ale cíti, že tieto dve slova sú kľúčové. Každý človek, a mladý človek zvlášť, túži po pravde. A rovnako túži aj po slobode. Pretože obidve tieto slova sú vyjadrením hlbokej ľudskej dôstojnosti. Život v pravde je to, po čom človek túži. Je to, po čom sme túžili opäť pred 33 rokmi, kto si pamätá Bratislavské námestie, keď sa spievalo, že sľúbili sme si vytrvať, sľúbili sme si lásku, sľúbili sme si vravieť pravdu len. A bolo to hlboké vyjadrenie citu, emócie, ktorá v tej chvíli hýbala spoločnosťou. A tak vlastne vidíme neustále opakovanie túžby po pravde, ale súčasne musíme konštatovať aj neustále skresľovanie pravdy. A to nie je ničím novým, veď skresľovanie pravdy začína spolu s človekom. Dejiny ľudstva čím začínajú? Prvé riadky knihy Genesis hovoria o diablovej lži. O tom, že sa snažil presvedčiť človeka, že bude slobodnejší, že on mu ponúkne novú slobodu, ak príjme za svoje to, že Boh ho obmedzuje. To našepkávanie od prvých chvíľ ľudstva až do nášho každodenného života, každého z nás, spočíva v tom, Boh ťa obmedzuje. Ja ti poviem pravdu a ty budeš slobodne rozhodovať o tom, čo je dobré a zlé. Ty sa staň majiteľom pravdy. A vtedy budeš slobodný. Prečo hovorím o týchto témach? Pretože tieto sa objavujú práve v Evanjeliu, ktoré sme dnes čítali. Kristove slova svojim spoluobčanom, keď im hovorí o tom, že ak ostanete v mojom slove, poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. A tieto slová boli už vtedy namietané a chápané zle. A my žijeme stále v situácii množstva slov, záplavy slov, ktoré nám ponúkajú rôzne pravdy alebo rôzne prísľuby slobody. Veď každé navádzanie na hriech je vždy robené pod zámienkou slobody. Prečo by si nemohol? Ale na druhej strane Kristus hovorí, že stráca slobodu ten, kto sa oddá hriechu. Už nie je slobodný, pretože už podľahol vášni, už sa stáva jej otrokom, už nevie a nemôže žiť inak. On už nemá slobodu rozhodnúť sa. Opäť Kristove slova z dnešného evanjelia. Každý, kto pácha hriech, je otrok. No už skúmajme, hľadajme pravdu. Pravdu, ktorá nás má viesť k trvalej slobode. Aj k slobodnej radosti. Niekto povie, no pravda alebo sloboda je vtedy, keď neexistujú žiadne pravidlá. Ale už deti, ktoré sa chcú hrať na hrisku, si musia vytvoriť nejaké pravidlá. Keď ideme hrať futbal, povieme, dobre, poďme hrať futbal. Aké sú pravidlá? Žiadne. Kop ako môžeš, do koho môžeš. Ako skončí takáto hra? Aj mladý človek cíti, že je dobré mať isté pravidlá, možno práve niekedy zvlášť si vyžadujem, aby sa dodržiavali pravidlá, teda najmä zo strany rodičov, ale isté pravidlá sú potrebné, aby človek mal jasno. A preto to pokúšenie, poďme žiť, ale bez pravidiel, je lákavé, ale tie jeho dôsledky sú potom totálny chaos alebo bolesť, alebo nepredvídateľný spôsob života. Človek si vedome nastavuje pravidlá. Pravidlá aj v osobných vzťahoch. Pravidlá v každodennom živote. Možno celkom také aj pre chod domácnosti, bežné pravidlá, kde je čo odložené.
aspoň v domácnostiach, ktorý to funguje. Aby človek nemusel neustále znovu a znovu niečo vymýšľať, niečo znovu a znovu hľadať. A tak vlastne sloboda nie je neprítomnosť pravidel, ale je to láska k pravde, láska k dobru, vedomé vyberanie a voľba dobra. To je skutočnou slobodou. Sme tu na Mariánskom putníckom mieste a preto aj tieto slová sa nutne spájajú s tým vzorom a obrazom, ktorý nám ponúka Božia Matka. V obraze zvestovania ju vidíme ako tú, ktorá prijíma Božie slovo, ktorá hovorí, nech sa mi stane podľa tvojho slova. A slobodne sa rozhoduje, staň sa mi. Áno, vyberá si slobodu podľa Božieho slova. A druhý extrém, druhá odpoveď je, neexistuje žiadne slovo a žiadna pravda. Opäť spomeňme si na Piláta, skeptika a pragmatika, ktorý hovorí, jaká pravda? Čo je pravda? Kto má pravdu? Záleží na tom, jak sa na to pozrieme, z ktorého uhla pohľadu, kto je pri moci, čo z toho mám. Toto je pravda. A tak je na nás, aby sme si vlastne neustále vyberali pravdu. A pritom ale uznali, že pravda nie je niečo poletujúce, voľné, alebo meniace sa. Má mať vzťah akýmsi objektívnym kritériám. Neviem, či niekto tu z mladších pozera, už je teraz mimo hereckú slávu, Bruce Willis mal celú sériu smrtonosných pásc. Myslím, že v trojke tam je scéna z letiska s teroristami nejakými, ktorí obsadili vežu riadiacu a čo urobili? Pri pristávaní lietadla akurát posunuli výškovú os, a teda donútili lietadlo, ktoré si myslel, že ešte je vo výške a už bolo nad zemou, havarovalo. Posunutie symetrie, posunutie nejakej súradnicovej osy, v tomto prípade teda viedlo k havárii lietadla. Ale každé posúvanie súradnicovej osy znamená haváriu. Vyhlásiť, že pravda neexistuje, znamená vyhlásiť, že neexistuje súradnicová os, plus a mínus, dobro a zlo. Pravda a lož. Posun si ju ako chceš, alebo ako keby neexistovalo. Uveď súradnice, ale súradnice neexistuje. Toto nás dneska môže sprevádzať táto túžba po objavení súradnicovej osy, pravdy a slobody. Túžba po pravde a slobode je najzákladnejšou ľudskou túžbou a najväčším ľudským klamom, alebo klamom, ktorý nám podsúva večný nepriateľ ľudského pokolenia, je, že oba tieto termíny sú voľné, meniteľné, nastaviteľné podľa chvíľkovej nálady či pokušenia. Túžme po pravde a po slobode. Pravda a sloboda, ktorá sa dostala na mnohé štandardy a zástavy. V nádeji, že pravda víťazí, že sa dá dosiahnuť sloboda. A my veríme a dnes tu spolu vyznávame, že pravda víťazí, áno, lebo Kristus je pravda. On je cesta, pravda a život. A teda Kristus víťaz, Kristus kráľ náš, Kristus vodca náš je nielen akýmsi prázdnym heslom, ale potvrdením tej základnej túžby po pravde, pravde o človeku a pravde o vlastnom živote, ktorá je nemysliteľná bez odtrhnutia od tých súradníc dobra a zla, pravdy a lži, ktorým je Božie slovo. Ak ostanete v mojom slove, poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Kristus voskrese.